Ahojte, vy už stránku True Life z môjho profilu poznáte. Donedávna bola na mojom profile spustená aj súťaž o sonické kefky. Duo, kde bola biela aj čierna, my od nich máme ešte aj osobnú váhu a taktiež aj taký masážny prístroj pre priateľa. Teraz mi dorazila táto detská chuvička, keďže Peťko za chvíľočku bude spať v jeho detskej izbičke. Rozhodla som sa, že od stránky True Life alebo od značky True Life zoberieme aj detskú chuvičku. Táto detská chuvička je úplne perfektná v tom, že má perfektný obraz, je super neobmedzené pripojenie, taktiež máte aj mobilnú aplikáciu, kde si viete pozerať vlhkosť, pohyb a taktiež aj teplotu v miestnosti. Kamera sa otáča 360 stupňov a 165 stupňov hore a dole. Zaznamenáva pohyb, to znamená, že stále keď niekde je pohyb, tak sa kamerka otáča za pohybom, je úplne úžasná, perfektná. Ja vám tu potom samozrejme pridám aj video na YouTube, kde si to viete pozrieť, ale táto kamerka je perfektná v tom, že teda ide za pohybom, otáča sa za pohybom, je úplne super v tom, že má aj nočné svetlo, viete tam nahrať pesničky, viete do nej nahrať napríklad tlkot srdca, ak ide o menšie detičky, video je 2K, viete taktiež počúvať, čo babetko napríklad rozpráva, ale viete sa mu aj vy prihovoriť, čiže dá sa to oboj strane, aj vy sa mu viete prihovoriť, aj vy počujete, čo sa deje, dá sa spojiť s mobilom, je tam svetlo, je tam nočné videnie, úplne úžasná kamera, detská chuvička. Ak potrebujete nejakú takúto pestunku detskú a nemáte, tak odporúčam. Teraz na tieto detské pestunky viete využiť aj 15% zľavu. Zľavový kód je Lucia15. No a ďalšie info vám teda hodím do ďalšej storky. Aby som nezabudla, tak je to dual, čiže sa dá pripojiť ešte jedna kamerka. Vyzerá takto, ja vám to potom natočím aj zbližšia. Príde vám takto krásne zabalená, samozrejme popis. Tu je ten perfektný displej, naozaj je to super obraz, ja vám to potom všetko ukážem, ako to vyzerá, priateľ to nainštaluje, ale videla som to u známej, je to úplná brutalita. No a tá kamerka vyzerá takto, je totálne roztomilá, myslím si, že sa bude Peťkovi krásne hodiť do izby, čiže takto sa otáča o 365 stupňov, otáča sa za pohybom a dokonca sa otáča ešte aj takto, čo je úplne super, viete sa pozrieť krásne na babetko, čo robí, či spínka alebo nespínka a viete si k tomu ešte dokúpiť aj takýto adapter, viete si to dať napríklad na detskú postieločku, aby ste videli na babetko, keď je napríklad menšie, je úplne top. Veľmi sa teším z tejto detskej pestunky, nielen, že vyzerá krásne, obzvláštni Peťkovú izbičku, ale je naozaj veľmi funkčná, ako som vám už spomínala, má pripojenie cez Wi-Fi, otáča sa 2K video, nočné videnie, perfektný obraz, viete sa dieťatku prihovoriť, za mňa úplne perfektná vec. Ja som mala inú, keď bol Peťko menší, o tejto som nevedela, ale teraz, keď už je väčší, chcela som do izbičky mu už takú, ktorá sa aj pekne otáča, má krásny obraz, aby som sa mu vedela aj ja napríklad prihovoriť, že už idem za ním do izbičky, aby ma počkal, takže úplne super, načítala som si strašne veľa recenzií a táto vyšla najlepšie, takže sa veľmi tešíme. No a nezabúdajte využiť aj 15% zľavu, zľavový kód je veľký Lucia 15. Na stránke True Life a respektíve od ich značky nájdete naozaj obrovský výber rôznych produktov, či už starostlivosť pre dieťatko, ako sú teplomery, váhy, masážne prístroje pre dospelých, zubné kefky sonické, naozaj obrovský výber. Ja keď som bola tehotná, som o tejto značke nevedela, ale postupne som sa k nej dostala, keďže sme začali od nich používať teplomery, váhu na váženie Peťka a tak som sa dostala aj k tejto značke, na ktorú teda nedám dopustiť. Novú vec, ktorá nám pribudla, je teda táto detská chubička, ktorú budeme testovať, všetko vám potom ukážem. No a veci, ktoré od nich máme a ktoré používame pravidelne, je táto dual sonická kefka. Ja mám bielu, priateľ má čiernu. Na všetkých produkty viete teda využiť 15% zľavu Lucia 15. Zľava platí len cez tento link, čiže ak chcete využiť 15% zľavu, musíte ísť teda cez tento link. Ďalej máme od nich aj túto váhu, je to osobná váha.